Oznáme nie súťaž školský novinár. Páni, chlapci, súťaž. Wow. Super. Každý si môže vyskúšať svoje silné stránky. Ten, ktorého materiál bude mať najvyššie hodnotenie, sa stane školským novinárom. Wow. To je ono, staneme sa novinármi. Áno. Hej, futbalisti, prečo práve vy? Chceme sa vyskúšať aj ako novinári. Áno, budeme natáčať cool materiál a staneme sa cool. Julia, Maruška, čo sa chystáš natočiť? Tvoje obiete s chlapcami? A my sme futbalisti, nájdeme niečo super na natáčanie. Naše tréningy, život. Počúvajte vy, futbalisti. Tejto súťaže sa nezúčastním. Nikdy som sa nechcel stať novinárom. Nemám o tom záujem. O jedného super a menej. Čo je to za hluk? Prečo kričíte? Pozrite sa, vyhlásenie najlepšieho novinára. Áno, snažíme sa rozhodnúť, kto bude školským novinárom. Počkajte, kamaráti, ja budem novinár. Som malá a dostanem sa do každého otvoru, do každej diery. Takéto veci môžem natáčať, rozumiete? Gigi, uvoľni sa, ja budem novinár. Áno, staneš sa naozaj skvelým novinárom. Dosť, ako zvyčajne, je mi zle z týchto basketbalistov. Ahojte všetci, čo je to za stretnutie? O čom to hovoríte? Môžete nás nechať prejsť? Hovoríme o tomto, škola potrebuje žurnalistiku. My už jedného máme. Hádajte kto? Máte tri typy. Wow, super! Smile, ty si novinár? Zatiaľ nie, ale chystám sa natočiť takýto materiál, ktorý bude mať najvyššie hodnotenie. Áno, a Smilek sa stane školským novinárom. Čo môžeš natočiť basketbalista? Objatia si ho rozklieskávačiek. Vlastia, sklapni. Nemusíš sa starať o veci, ktoré natáča Smile. A bude tam ešte jeden novinár okrem Smileyka. Ja. Áno, natočíme nejaký super materiál. Diana, no tak školská novinárka nie je dobrá práca pre dievča. Daj miesto mne. Nie, Smile, je mi ľúto, ale miesto ti nedám. Ten, ktorého materiál získa najvyššie hodnotenie. A stane sa školským novinárom. Fajn, Diana, chceš so mnou súťažiť? Dohodnuté. Áno, Smilík, dohodnuté. Dievčatá, sme také super, keď hovoríme o hodnotení, ale čo budeme natáčať? Dievčatá, čo ty myslíte? Všetko, čo sa deje v našej škole. To je najzaujímavejšie, najhorúcejšie. Diana, čo? Dievčatá, verte mi. Ľudia, som v šoku. Prečo ste za mňa nehlasovali? Mohla by som sa stať najlepším školským novinárom. Gigi, ty nie si jediná, kto sa chce stať novinárom. My to chceme tiež. To je v poriadku. Uvidíme, čo basketbalista Diana natočí. Na čo ho potrebujete? Musíte natočiť všetko, čo vidíte. Niekto sa boskáva, musíte to natočiť. Niekto rozbil umývadlo, musíte to natočiť. Na čo to potrebujete? Keby som bol novinár, natočil by som niečo skvelé v dievčenskej prevliekárni. Artyom, hamba! Preboha, Artyom, som šokovaná. Školskí novinári nenakrúcajú dievčenské izbičky. Zbláznil si sa. Prav, spoď sem. Hej, Smilík, čo robíme na toalete? Budeme to niečo natáčať? Ticho, Braus. O, už viem. Natočme nové zrkadlo s motýľom. Braus, zbláznil si sa? Nikto sa na to nebude pozerať. Potom nakrúcajme hodiny v našej škole. Braus, nechápeš tomu? Nikto sa na to nebude pozerať. Musíme natočiť to. Ľudia, ahojte všetci. No dnes ja a moje rozlieskavačky skúšame náš školský novinársky talent. Povieme vám tie najpikantnejšie príbehy. A najväčšie tajomstvá. Áno, a teraz ideme do školskej telocvične. No ľudia, teraz môžete vidieť našich školských futbalistov, ktorí netrenujú, ale len sedia a váľajú sa loptu po zemi. Jeden z týchto školských futbalistov je môj bývalý Dima. Vedľa neho vidíte kostiu Dimovú pravú ruku. Pozrite sa, čo robia. Nevyzerá to ako tréning? Hej, prečo natáčate? Odneste fotoaparáty, výhovorky pre novinárov. Vlastne, máme právo vás natáčať. Toto je školská súťaž. Je mi z teba zle. Tak poďme trénovať. Ľudia, pozrite sa, aký vplyv má kamera na futbalistov. Začali behať a trénovať. Čo skoro bude prestávka a uvidíte. Čo robia tínedžeri počas prestávky? Je mi z teba zle. To je všetko, ľudia, odchádzame. Poďme na chodbu a počkajme prestávku. No chlapci, teraz uvidíte akciu. Ukážeme vám, čo sa deje v škole počas prestávky. Áno, bude to hrozné. No chlapci, zvonček zazvoní. Poďme! 5, 4, 3, 2, 1. Zvonček! Ja idem prvá, to je dávny! Ja idem prvá!
Bolo to hrozné. Ľudia, bolo to desivé, ale pokračujeme v natáčaní. Do čerta, babi, basketbalisti sú pred. Nemohli sme natočiť prestávku. Som z nich unavená. Čo teda máme robiť? Ja viem! Budeme natáčať v kúpeľni. Je tam veľa vecí na natáčanie. Poďme! Tak ľudia, tu sú naši basketbalisti, ktorí sa tiež chcú stať školskými novinármi. Ale oni to neurobia. A chlapci, tieto krásne dievčatá sú naše školské rozlieskávačky. Chcú sa stať sa školskými novinárkami. Ale oni to neurobia. Ľudia, počuli ste to? Ste počuli? Basketbalisti to prehnali. Porazíme vás. Už som vám povedal, že sú krásne dievčatá. Vy natáčate svoj materiál a my natáčame ten náš. No... Ľudia, teraz sme vo peštiarni na dievčanskej toalete. Pozrite sa. Môžete si myslieť, že to nie je nič zvláštne. Umývadlo niekoľko uterákov na ruky. Ale to je jedno ale. No ľudia, sú tu tri stánky. Prvom vidíme... Julia Artiuma! Hej, Diana! Poďme na ďalšie. Druhý stánok, tu sú... Maruška Artiuma! Zober. Sedenie a obietie. Rozprávaj sa. Fajn, chlapci, odchádzame. Tretí pár. Nechajte nás na pokoji. No, nebudeme vás rušiť. Takže ľudia, ukázali sme vám školské záchody. Poďme. Bude to ešte horúcejšie. Poďme. Sú príliš drzé. Pozrite sa na týchto novinárov. To vymyslel túto súťaž. No ľudia, teraz máme tréning. Novinárstvo je dobré, ale... Nikto nezrušil tréning. Ukážme im to, dievčatá. Mm-hmm. Poďme. Odložím si telefon. Tak. Začneme, dievčatá. Áno, no, tak. Sme najúžasnejší. Sme najkrajší. Sme najhorúcejší. Sme najkrajší. Najhorúcejší. Chlapci, tento obsah je určený najmä pre vás. Budeme natáčať naše skvelé roztieskávačky. Oj, výcvik. Tak čo, ste pripravení vidieť naše roztieskávačky? O, chlapci, toto nie sú roztieskávačky. Sú to futbalisti, naši súperi. Skryjte kameru. Nenahrávajte. No vidíte, sú to lúzri. Chodia okolo a pláču. Vy ste lúzri. Želám si, aby sa Diana stala novinárkou a nie ty. Ué. No čo, chlapci, ste pripravení vidieť naše roztieskávačky? Tu sú naše pekné dievčatá, roztlieskávačky. Rád sa pozerám na ich tréning. Sme najkrajší! No, najhorúcejší! Počkajte, chlapci, ak nás uvidia, sme mŕtvi. Nižšie. Raz, dva, tri! Je vám teplo, chlapci? Je to naozaj horúce. Musím odísť, lebo ak nás uvidia, zabijú nás. Buď ticho. Videli ste to, chlapci? Basketbalisti, novinári zverejnili svoje video. Ach, človeče. No, a teraz natočíme horúce video. Získa najvyššie hodnotenie. A my sa staneme žurnalistami. Čo je to, dievčatá, natáčali roztlieskavačky? Do čerta. Ak sa to dozviete, aj roztlieskavačky zabijú basketbalistov. Wow, aké novinky. Pozrite sa na skákajúce roztlieskavačky. Sme najkrajší, najsilnejší, najhorúcejší. Wow, super. Raz, dva, Dima, pozri. Kostia, nepozeraj sa, to je Diana. Basketbalisti natočili také super video. Nie. Ich materiál je zaujímavý. Kostia, ak sa na to budeš pozerať, nie si môj kamoš. Myslím si, že basketbalisti sú skvelí žurnalisti. Blafovači. Dievčatá, tréning bol super. Budeme pokračovať natáčaní. Počkajte, dievčatá. Pozrite sa. Čože? Získa najvyššie hodnotenie. A my sa staneme žurnalistami. Samozrejme. Ja. Som šokovaná, dievčatá, sú pred nami. Som šokovaná. Ja, natáčali nás pri tréningu. Raz, dva, tri. Čo? Čo? Najhoršie je hodnotenie, pozrite sa. Pozrite sa. Dievčatá, chápete, že nás natáčali, keď sa nám zdvihli slony? A preto je hodnotenie ich... také vysoké. Diana, čo budeme robiť? Dievčatá, ja viem, sledujte ma. Braus, videl si to? Naše video prekonáva všetky hodnotenia. Teraz sme novinári. Pracovali sme tak super. Osprchujme sa a poďme domov. Aha. Diana, čo chceš robiť? Bojím sa. Diana, nepanikár. Nebudem natáčať chlapcov. Ideme natáčať, ako sa chlapce prezliekajú. Nie, naše telefóny áno. Pospíte si, dievčatá. Položme fotoaparáty. Dievčatá, vy poďte tam, ja pôjdem sem. Dobre, fajn. No, dievčatá, urobili sme všetko. Teraz musíme čakať. Poďme.
Sme víťazi, sme novinári. Jej, sme novinári, sme víťazi. Niečo tam sú porazené. Poďme domov. Poďme, poďme. Tak, dievčatá, teraz je rad na nás, aby sme získali hodnotenie. Áno, áno. Pozrime sa na to, dievčatá. Pozrime sa. O, no tak, dievčatá, vidíte to? Vidíte to, dievčatá? Poďme to zverejniť. Prekonám všetky hodnotenia. Pozrite sa. Áno, zhodujem sa naozaj. Pozrite dievčatá. No tak, tak, dievčatá. Dievčatá, sme víťazky. No, zverejníme to. Poďme. Zverejnené. Áno. Ľudia, to je všetko. Dievčatá a ja určite sa staneme novinármi. Nezabudnite dať palec hore, prihlásiť sa na odber kanála a stlačiť zvonček. Dovidenia aj všetkým. Dievčatá, poďme.